Od príbehu o najchladnejšom obývanom mieste na svete až po dokument o gangu zlodejov aut na Slovensku. Na bratislavskej premiére nového filmu režiséra Dominika Bariho sme nechýbali ani my. Mladý košický režisér Dominik Bari prerazil cestovateľským dokumentom Omiakon, ktorý propagovala i nadácia Leonarda DiCapria bojujúca proti klimatickým zmenám. Od najchladnejšej dediny na svete sa vo svojom novom dokumente presunul k mapovaniu autičkárskej mafie na Slovensku. Som strašne chcel natočiť niečo akčné, lebo to súvisí aj s mojou študijnou špecializáciou. A tá autičkárska téma mi prišla ako taká vhodná, pretože auto má naozaj dneska už každý a chceli sme tým dokumentom ukázať, že tá krádež sa môže naozaj týkať kohokoľvek. Autičkári spadajú do čoraz obľúbenejšieho svetového žánru true crime, čím sa odlišujú od väčšiny slovenskej dokumentárnej tvorby. Sme naozaj si dali záležať na hraných rekonštrukciách. Je to dokumentárny film, kde sú akčné scény, kde sa stále niečo deje, kde sú výbuchy, kde sú veľké scény, kde máte 100-členný kompárs. Režisér nám prezradil, koľko aut počas nakrúcania lahlo popolom. Nechali sme vybuchnúť, alebo celkovo sme zničili podľa mňa 5 alebo 6 aut počas toho nakrúcania a rozbili sme asi nespočetné množstvo okien, to už sa asi nedá spočítať. Film zachytáva autentické výpovede ako páchateľov, tak aj poškodených. A okrem profesionálnych hercov i nehercov si v ňom zahrali aj skutoční príslušníci policajných a ozbrojených zložiek. Idem tam, vidím tých ľudí v kuklách, ktorí sú vlastne reálni policajti a ja som teda civil, ale hrám tam ich šéfa. Čiže som sa musel psychicky pripraviť na to, že prídem tam a bez nejakého strachu, bez nejakej pretvárky proste dojsť a povedať im teda, čo majú robiť, kam majú ísť a teda, aby sa nám podarilo lumpov nakoniec dolapiť. Vo filme si dôležitú rolu strihol aj náš kolega z Krymy, Andrej Zavžel. A neuveríte, akej úlohy sa zhostil. V úlohe som takej, že vlastne nehrám, lebo som to ja, takže prirodzene robím a hovorím to, čo som zažil v skutočnosti. Opisujem vlastne celý ten dej, ktorý sa odohral v tých rokoch, keď tu panovala táto skupina a vládla týmto autičkárom, tomuto gangu, ktorý prišiel do Bratislavy a okolia, samozrejme robil to, čo robil, takže vlastne zahral som si sám seba. Na Slovensku sa v priemere ukradnú každú noc 4 autá. Kto sa stal obeťou autičkárov na vlastnej koži? Ukradli vám niekedy v živote auto alebo stretli ste sa s niečím podobným? Mne osobne neukradli auto, ale viacerým kolegom zo štábu napríklad ukradli auto. Auto mi neukradli, ale nehal som si raz veci z futbalu v taške futbalovej na zadnom sedadle a to mi rozbili a ukradli mi smradlavé kopačky, takže bol som obeťou aj ja. Adam Martiš, televízia Joj.